Čistenie mesta po zimnej údržbe je v plnom prúde. Pracovníci technických služieb mesta majú v týchto dňoch za sebou upratovanie už na viac ako polovici spravovaných ciest a chodníkov v Partizánskom. Z centra sa presúvajú do mestských častí, preto žiadajú vodičov, aby rešpektovali prenosné dopravné značenie a uvoľnili komunikácie autám, ktoré majú na starosti strojné zametanie. Harmonogram práca aktuálne darí plniť aj vďaka priaznivému počasiu. Podľa slov riaditeľa technických služieb mesta Jozefa Jarošinca by mali byť práce spojené s odstraňovaním materiálu, použitého pri zimnej údržbe, ukončené do príchodu veľkonočných sviatkov. Či sa to podarí, bude samozrejme závisieť aj od počasia.